Vážení páni poslanci, milé dámy, vážení páni, milí kolegovia veľvyslanci. Trošku som pozmenil titul, pretože som zistil, že Vladimír Kremetis bol zainteresovaný do viacerých zmluv s Rumunskom, nielen do spojeneckej. Takže som to zmenil a zmením to aj v zborníku. Vladimír Kremetis versus povojnové zmluvy s Rumunskom. Ktoré to boli? Bola to jednak mierová zmluva s Rumunskom, ktorú muselo Československo ratifikovať. Bola to potom dohoda o reemigrácii Slovákov a Čechov z Rumunska do pohraničia. Napokon to bola aj samotná spojenecká zmluva s Rumunskom z júla 1948. Prečo som si vybral takúto tému? Jednak som mal pramene čiastočne aj rumunské, kde som 10 rokov pôsobil. Samozrejme, vďaka. Takisto v Rumunsku na obdobie 1945-1948 spomínajú ako na vynikajúce obdobie československo-rumunskej spolupráce. A toto sa odrážalo jednak v dobovej rumunskej tlači, ale aj v hláseniach vtedajšieho vyslanca Jaroslava Krausa, neskôr veľvyslanca. Vladimír Kremetis ako budúci člen vlády sa z Londýna do Košíc nevracal cez Rumunsko, ale je zaujímavé, že jeho dvaja neskôrši osobní tajomníci Matej Andráš a Miloš Rupelt sa z Anglicka prepravili loďou do Konstance, odtiaľ potom vlakom do Košíc, kde sa stretli s Kremetisom ešte pred vyhlásením košického vládneho programu. Vráťme sa však k úvodnému konštatovaniu. Čo bolo v pozadí hodnotení, ktoré často zachádzali do superlatívov na adresu Československa, myslím zo strany Rumunska? Československo malo v Rumunsku množstvo pohľadávok vo forme neverovaných požičiek, investícií, nezaplatených dodávok zbraní, o tom už bola reč, vrátane štátnych ešte z medzivojnového obdobia. Nároky si okrem iných uplatňovali Škoda Plzeň, Zbrojovka Brno, Baťa. Keďže mali kapitál investovaný v rumunských podnikoch, hodlali s rumunskými podnikateľmi po vojne konkrétne spolupracovať. O ďalšej podpore Rumunsku, tentokrát zo strany štátu československého, hovoril konkrétne Vladimír Kremetis, štátny tajomník MZVČSR na 73. schôdzi Ústavodárneho národného zhromaždenia v Prahe 30.9.47. Tento jeho prejav nie síce v celej podobe je súčasťou a bude prílohou príspevku na záver. Je to archívny prameň a ja som ho získal pracne kedysi odpisovaním o federálnom zhromaždení ČSSR a dnes už je v elektronickej podobe prepísaný na internete, čiže je to veľmi dobrá archívna, sprostredkovaná archívna pomôcka. Za normálne okolnosti by medzi československými a rumunskými podnikmi došlo aj k etablovaniu spoločných zahraničných obchodných podnikov. Žiaľ, ďalší vývoj v oboch krajinách to neumožnil. Do odmietnutia Marshallovho plánu, respektíve do znárodnenia v Rumunsku, k ktorému došlo v marci 1948, bola to takáto spolupráca s záujmy oboch strán, potom sa však stala už po februári 1948 bezpredmetnou. Zrejme aj pod vplyvom ústretového postoja Československa k Rumunsku po druhej svetovej vojne, ale aj na Parížskej mierovej konferencii, Rumunsko veľmi ochotne pristúpilo aj k projektu exportu rumunských, alebo teda pôvodne českých a slovenských pracovných síl do Československa, hlavne do pohraničia. Dohoda o transfere osôb českej a slovenskej národnosti, podobné dohody podpísala ČSR aj s Bulharskom a Jugosláviou, bola podpísaná veľmi rýchlo, narýchlo 10. júla 1946 na vyslanectve ČSR v Bukurešti. Pôvodne grandiózny projekt predpokladal presídlenie 32 tisíc Čechov a Slovákov. Paralelne bolo zaujímavé, že bola podpísaná aj ďalšia dohoda v januári 1947, ktorá konkretizovala príchod ďalších 15 tisíc poľnohospodárskych a lesných sezónnych robotníkov. Aká bola skutočnosť? Do Československa prišlo 21 tisíc repatriantov slovenskej národnosti a asi 4 tisíc českej. A z tých 15 tisíc pracovných síl, kde mohli byť aj Rumúni samotní, nielen Česi a Slováci, sem prišlo asi 8 tisíc, väčšinou tiež Čechov a Slovákov. Po februári 1948 sa reemigrácia krajanov z Rumunska vo veľkom z viacerých príčin zastavila, hoci izolované transporty podľa docenta Porubského zotrvačne chodili až do októbra 1949. To už neboli masovky, ale len izolované transporty. Prečo zastavili transporty? Rumunsko už nechcelo uvoľňovať pracovné síly a zamýšľalo posilniť ťažký priemysel pracovnými silami z vidieka. To bolo oficiálne a v podstate aj reálne vysvetlenie. Pravdou však bolo aj to, že nový režim už nechcel v súlade s direktívami sovietských poradcov obyvateľov vycestovávať. Vo februári 1948 už boli politické karty v Československu rozdané v rukách ľudovodemokratických hráčov,
Komunisti si teda dovolili vedome eskalovať situáciu. Zostali už len dve posledné bašty pokrivenej československej demokracie. Znechutený prezident Beneš, žiaľ, podľa potreby intrigujúci s komunistami po vojne proti Slovensku, a Jan Masaryk, minister zahraničných vecí. Po záhadnej smrti Masaryka, hoci dnes vieme zrejme, že to bola vražda, možno bude k tomu diskusia ešte, to nechcem otvárať teraz, navštívil predseda vlády Klement Gottwald prezidenta Beneša v Lánech a ponúkol mu na post ministra zahraničných vecí dve osoby. Zdenika Firlingra, bývalého veľvyslanca ČSR v Rumunsku do roku 2024-2025 a cez vojnu veľvyslanca ČSR v Moskve. Keďže od roku 1943 Beneš považoval svojho bývalého dôvorníka Firlingera, legionára, za zradcu demokracie Lokaja, Gottwalda a Stalina, voľba bola jednoznačná. Vladimír Klementis. Vladimír Klementis prevzal rezort diplomácie vo veľmi ťažkom politickom období. Slúži mu k úcti, že ministerstvo neideologizoval. Bežným oslovením na chodbách rezortu bolo pán Tenaten alebo pán kolega. Klementis sa zrazu stal zodpovedným za prípravu spojeneckej zmluvy s Rumunskom, ktorá sa však z objektívnych dôvodov omeškala. Osud Rumunska a Československa sa aj napriek ťažkým stratám v protifašistickom odboji a v povstaniach naplnil úplne inak, ako predpokladali ich ciele. Rumuni 30. decembra 1947 po vynútenej abdikácii kráľa a Česi a Slováci 25. februára 1948 padli do toho istého ideologického, geopolitického a ľudského marazmu. Rozdiel bol len v tom, že obyvateľstvo Rumunska do komunistického jarma vstúpiť muselo, údajne v súlade s 90% sovietským vplyvom v krajine, stanoveným na Jalte, a Československo, konkrétne praskí komunisti, napriek údajne vyváženému percentu sfer vplyvu veľmoci 50-50 do tohto jarma silou mocou chceli. Rumunsko, hoci od protifašistického povstania stratilo po boku spojencov 167 tisíc vojakov, mŕtvych ranených nezvestných, z toho 13 tisíc mŕtvych na území Slovenska, padlo do područia Moskvy. Vďaka novému tútorovi nedostalo Rumunsko ani štatút spolubojujúceho národa, Nation Kobeli Gerant, tak som našiel vo francúzštine, takto patrátam takto. Je pritom zaujímavé, že na Parížskej mierovej konferencii hlasovali za štatút Rumunska ako spolubojujúceho národa, okrem iných aj Francúzsko, Ukrajina, Československo. Československo dokonca tento návrh na Parížskej konferencii iniciatívne predložilo. Bolo však jasné, že tri hlavné veľmoci USA, Veľká Británia a Sovietsky zväz sa vopred na hlasovaní proti Rumunsku dohodli. Z jednoduchého dôvodu. Sovietsky zväz ani britské naftové spoločnosti, ktoré pôsobili pred vojnou v Rumunsku, by nedostali vojnové reparácie v takej výške, akej chceli. Rumunské a československé hranice sa obnovili k stavu 1.1.1938 aj s pričlenením Sedmohorskom k Rumunsku, ale bez Bukoviny a Besarábie a samozrejme Československo bez Zakarpatskej Ukrajiny. Konkrétne, že aj o tomto hovoril Vladimír Klementis na spomínanej 73. schôdzi Ústavu národného zhromaždenia ČSR, ktorá opakujem bude v prílohe. Podobnosť vývoja v oboch krajinách, ale i podobnosť osudov opozičných nepohodlných politikov, najmä intelektuálov, po roku 1948 pokračovala, hoci nie okamžite. Najprv hodom na sionistov a hľadaním nepriateľa v strane. Práve na tomto mieste musím spomenúť aj spoločný tragický osud špičkových ľavicových stranických intelektuálov. Totižto aj Rumúni mali svojho Klementisa, rumúnska komunistická strana. Bol to Lucreciu Petroškánu, právnik ako Klementis. Myslím si, že aj názorovo, intelektuálne názory na úspravedlnej Európe tak ďalej by sa možno mnohom blížili. Len rozdiel bol v tej likvidácii, keď sa musím tak surovo vyjadriť. Petra Škána dal zabiť sa najvyšší stranický predstaviteľ Deš, Georgiu Deš, až po smrti Stalina v roku 1954. To je veľmi zaujímavé. Čiže nie pred Stalinom, alebo za tých čistiek. Pretože sa obávali jeho politické hviezdy. Klementis sa nechal popraviť Gottwald, zrejme na popud z Moskvy. Nechal popraviť, aby ste ma rozumeli. Musel podpísať rozsudok smrti. Ja sa prikláňam k názoru kolegu, ktorý tu zaznel. Odišiel žiaľ. Veľa vecí z toho je pravda. Ja som niektoré v Rumunsku robil v archívoch. Dlho som tam pôsobil. Tá persona Abramovič, to je reálny človek, ktorý reálne koná tak, ako to kolega popísal. Samozrejme, nikdy oficiálne v obžalbe nezaznelo voči Klementisovi ani kritika paktu Ribbentrop-Molotov, ani tieto zbranie do Izraela. Je nanajvýš pozoruhodné, že rumúnsky komunistický vodca Gheorghe Georgiu Deš ako správny balkánsky stratég s osmanským myslením šikovne využil sionistické procesy roku 51-52 na elimináciu Moskvou dosadených najväčších židovských politických exponentov. Myslím Anu Pauker, ministerku zahraničných vecí, Teohary Georgescu, minister vnútra a tak ďalej.
Anna Paukre strávila v Moskve 10 rokov a stalinským čistkám padol za obeť v 38 roku aj vlastný manžel. Ako nová ministerka zahraničných vecí Rumunska často verejne vyhlasovala, že ona si môže dovoliť zavolať Stalinovi, kedy chce. Údajne sa s tým pochválila aj Vladimirovi Klementisovi v auguste 1948 v Belehrade. Mala sa tak stať počas prestávky na medzinárodnej konferencii o kontrole Dunaja, keď jej Klementis pripravoval cigaretu. Neviem, či to zvládnem. Koliečkom. Koliečkom? Tak, počkajte, uvidíte niečo. Tiež fotografie nebola publikovaná, ale musím vybaviť autorské práva. Nech sa páči. Zachytil to, myslím, anglický reportér časopisu Life, doluje správu, dolu to máte. Ale nejaký Rumus to uplatňuje autorské právo, tak zrejme to musím odkúpiť, až potom to uverejním v zborníku. Takže to je tiež nová fotografia, ktorá v Československu už nebola publikovaná. Ak môžem ďalej, na ďalšom obrázku, trošku vás pobavím, vidíte vozidlo, tzv. Škoda Voz. Bol to dar československej vlády rumunskej. Dar si však vymohla, keď už bol v Rumunsku, ministerka zahraničných vecí Anna Pauker, ktorá ho dala opancierovať a kolesa prispôsobila na jazdu po kolajniciach. Urobila z toho drezinu. Možno sa inšpirovala Trockým, ktorý opancierovaným vlakom prichádzal do neposlušných ruských dedín likvidovať roľníkov. Vozidlo bolo opancierované, hlavne olovom a vážil takmer 5 tón. Nechám to takto, ale radšej tú fotografiu dáme, hádam, nie? To bude krajšie. Tu zákazujeme ten. Tak, to ste bol gentleman. Takže pri komparácii politického vývoja u nás a v Rumunsku po vojne vystupujú do popredia charaktery implantátorov komunistických diktatúr. Georgi Georgiu Dež versus Klement Gottwald. Obaja samozrejme vieme robotnícke kádre. Georgi Georgiu Dež bol elektrikár a Klement Gottwald bol stolár. Dež nepatril do moskovskej skupiny. To je zaujímavé, ale do domácej. Preto nebolo slepým obdivovateľom Ruska ani Stalina. Dokonca sa po vojne zasadzovalo o kúpu amerických technológií a kopírovanie americkej polnospodárskej výroby. Na druhej strane sú známe viaceré Gottwaldove petrolizácké reakcie voči Sovietom aj Stalinovi samotnému. Okrem tohto zásadného rozdielu však Gottwaldovi zrejme zostali v mozgu stopové prvky po svedomí, pretože prvako podpísal rozsudok smrti nad Klementisom, dlho plakal a pil. Dež z objednanej vraždy Petrška na výčitky svedomia nemal. Mal však vykonávateľ, Petroškanov vrah Ion Mironescu po svojom odhalení v júli 1968 zastrelil seba aj svoju rodinu. Uvádza to konkrétne Ion Pačepa, ktorý ušiel v 85. náčelník tajných súd rumunských do Ameriky, napísal pamäť, ktoré som tiež tu uviedol. Kvôli historickej pravde treba povedať, že monster procesy po vzore Maďarska, Československa a Bulharska sa v Rumunsku nekonali. Likvidovalo sa neviditeľne a individuálne. Po príkaze z Moskvy, aby Rumunsko a Československo obietli Marshallov plán, treba však objektívne zdôrazniť, že Dež aj Gottwald pôvodne chceli Marshallov plán prijať, teda vlády. Po menových reformách v oboch krajinách vedených sovietskými poradcami, po znárodňovaní a spustení násilnej kolektivizácie došlo napokon v oboch krajinách k želanému majetkovému zrovnoprávneniu obyvateľstva. Pred formálne konsolidovaným rumunským totalitným režimom stali po odchode kráľa z krajiny ešte dôležité zahranično politické povinnosti. Podpísať okrem tej mierovej zmluvy, o ktorú som spomínal a ktorú Československo ratifikovalo medzi prvými, podpísať aj spojenecké zmluvy so susednými krajinami, ktorými sa ocitol v Rumunsku v jednom koši. To znamená s Maďarskom, s Polskom, s Československom, s Bulharskom a tak ďalej. Podpis spojeneckej dohody medzi Československom a Rumunskom bol za takýchto okolností pripravovaný už na začiatok roku 1948. Samotný podpis napokon oddialili závažné udalosti v oboch krajinách. Pád monarchie v Rumunsku, myšlienka Balkánskej konfederácie iniciovaná Juhosláviou, Bulharskom a Rumunskom, ktorá narazila na rozhodný odpor Stalina, odvolanie Georgia Tatarska z postu ministra zahraničných vecí Rumunska, jeho nahradenie spomínanou Annou Pauker, pražský prevrat, smrti Jána Masaryka, jeho nahradenie Vladimírom Klementisom a napokon koncom februára 1948 bol aj zlučovací zjazd rumunskej komunistickej strany a sociálnej demokracie. Potom sa už postupne spustil zaužívaný kolotoč. V máji 1948 otvoril Alexej Čepička zať Klementa Gottwalda týždeň československej kultúry v Bukurešti. Ešte predtým bolo rumunským vojakom odovzdaných 6000 československých vyznamenaní za oslobodenie Slovenska a Československa. Zmluvu o priateľstve a spolupráci vzájomnej pomoci podpísali 21. júla 1948 v Bukurešti. Podpísali ju predsedovia vlád a ministri zahraničných vecí Antonín Zápotocký a Vladimír Klementis, respektíve Petru Groza a Anna Pauker.
Okrem toho podpísala aj predbežnú ekonomickú dohodu, ktorá obsahovala návrh na vytvorenie prvej zmiešanej obchodnej komory. Zmiešaná obchodná komora bola menovaná 1. oktobra 1948. Spojenecké zmluvy tohto druhu a historici, ktorí trošku robia s touto dobou, mi dajú zapravdu, mali veľmi podobný text, umerom nadsadzovali nebezpečenstvo znovu zrodenia nemeckého fašizmu a de facto potvrdzovali spojenecké záväzky novorodených totalitných režimov. Rumunsko-československou spojeneckou zmluvou sa uzavrelo obdobie formálnych dôsledkov vojny na bilaterálne vzťahy, potvrdila sa spoločná totalitná orientácia podriadenou zahraničnej politike Sovietskeho zväzu. Všetko, čo nasledovalo, najmä sovietizácia, ideologizácia, erózia štátnej správy, vrátanie ministerstiev zahraničných vecí nekompetentnými elementmi, ako i tragické osudy stanických intelektuálov, vrátanie Vladimíra Klementisa, už boli len logickými dôsledkami nelogického vývoja. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ďakujem, pán veľvyslanec, za vaše vystúpenie. Téma, ktorá je málo známa na Slovensku. Teraz poprosím pána doktora Martina Krnáka.